Príjemný podvečer, milé dámy a páni, srdečne vás vítam v Krajskej knižnici Ľudovíta Štúra na prezentácii výsledkov výskumu a obnovy Pustého hradu vo Zvolene v roku 2023, hradu Žakýl v roku 2022 a hradiska Runda v roku 2023. Tieto výsledky nám budú prezentovať doktor filozofie Ján Beliak, filozofie doktor, ktorého srdečne medzi nami vítam. Pôvodne ďalšou prednášajúcou mala byť aj pani profesorka, doktorka filozofie Noemi Beliak-Pažinová, filozofie doktor, ale žiaľ z dôvodu pracovných, ako nám ešte Janko prezradí, aký mi mohla prísť, ale máme tu ďalších mladých mužov, magistra Miloša Čierneho a magistra Petra Debnára. Srdečne vítajte. A ja nebudem zdržiavať, prajem vám príjemný podvečer v knižnici. Želám vám pekný zážitok, veľa poznatkov a nových informácií o Pustom hrade a ďalších hradoch, ktorých vidíme, že Zvolenčania a blízke okolie majú veľmi veľký záujem. Odozdávam slovo, pán doktor Beliak. Ďakujem pekne, pekný podvečer prajem. Teším sa, že sa stretávame na tradičnej prednáške, ktorú organizujeme už od roku 2010. Stalo sa to pravidlo s výnimkou dvoch pandemických rokov 2020 a 2021. Každoročne, zvyčajne v novembri, niekedy v októbri, veľmi radi predstavujeme to, čo sme aj pre vás objavili, to, čo sme na Pustom hrade aj nové obnovili. A teším sa, že okrem Pustého hradu vám môžem predstaviť ďalšie lokality, ktoré sme skúmali, a to je tajomný hrad Žakýl, ktorý sa nachádza v katastri obci Podnovie pri Banskej Štiavnici, a hradisko Runda, ktoré je takmer susedské Pustého hradu v katastri obce Ostrá Lúka. A prekvapenie bude, že kolega Debnár vám ešte predstaví ďalších pár výskumov, takú upútavku toho, že v budúci rok ešte potom pridáme. Ale my sme mali včera aj stretnutie pracovné týmu Pohronskej hradnej cesty a aj s kolegami z Remišťa a Šašova sme dohodnutí, že v budúci rok by sme obohatili túto našu prednášku o ďalšie nové lokality. Takže čo sa na Pustom hrade tento rok udialo počas 32. archeologickej sezóny, vám hneď poviem, ale najskôr teda ešte ospravedlňujem manželku pani profesorku Noemi Pažinovú, ktorá teda jednak bola služobne, pracovne vnitre, ale má materské povinnosti s našou bábikou, takže žiaľ nemohla prísť, ale ja sa budem snažiť ju plnohodnotne zastúpiť. Kolegovia Peter Debnár a Miloš Čierny sú kolegovia z Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied, vyskytného pracoviska vo Zvolene, ktoré sídli veľmi, že nedaleko v rovnom budove oproti, ale teda my sme väčšinou v teréne, takže trávime čas predovšetkým na výskumoch, tu ich len následne spracúvame. Archeologický výskum bol tento rok už tradične financovaný mestom Zvolen, rovnako obnova, ale rovnako nám opäť pomohlo Ministerstvo kultúry, pomohol nám Banskobystrický samosprávny kraj, ktorý podporil Letuškovú archeológie, spoločnosť KLM, tá podporila výskum tým, že refundovala mzdy našim pracovníkom Drakov, ktorých tu vítam, ktorí usilovne 4 mesiace pracovali za každého počasia na Pustom hrade, a teda nevidíte ich len na tejto spoločnej fotke, ale môžete ich vidieť, tu sú hlavne na balkóne. A takisto treba zdôrazniť a povedať, že archeologický výskum realizoval Archeologický ústav Slovenskej akadémie vied v Nitre v spolupráci s katedrou archeológie Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, a tradične máme dobrú spoluprácu s Ľudaško-Prešťanskou univerzitou ELTE, kde každoročne už od roku 2012 chodí skupina študentov pod vedením Maxima Mordovina. Dneska vám predstavíme teda tri lokality,
Čiha, ten predstavujeme každý rok a teraz bude obohatený o výsku na hradisku Gunga a na hrade Žarky. Čo sa týka Hustého hradu, všetci dobre poznáme, kde sa nachádza v juhozápadnej časti Zlovana na Cukrovom hrobom svatení. Niekoľko kilometrov, presne 2 kilometre, západne sa nachádza hrad Peťuša, ktorý skúmala práve Noemi v rokoch 2010 až 2018. A ďalšie 2 kilometre ďalej na západ sa nachádza už spomínané hradisko Gunga, o ktorom vám bude rozprávať Peter Dednár. Vidíte tu koncentráciu, oltáru početku, máme tu ďalšie bábové opevnenie na dráhach, Volenský zámok, ktorý všetci dobre poznáme. Oproti Pustému hradu na kopci Veľká stráž sa nachádza hradisko a ďalšie opevnenie na Lode po Štátke. Ďalšie hradisko je v Morťovej a odolinu vedľa na kopci Bukovníka je ďalšie bábové opevnenie. S tými lokalitami, o ktorých budeme dneska hovoriť, Pustý hrad spája aj optický kontakt. Tu vidíme pohľad smerom na západ na hrad Žarkyov zo vzdialenosti 16 km, tu je Peťuša a tu je hradisko Gunga. Ak sa nenahnevate, ja si sadnem, lebo mám stále problémy s tými kolbami, takže nevydržal by som asi stať celý čas, takže ospravedlňujem sa, rád by som stále ľudia z ruce sadnúť. Krátko k vývoju Pustého hradu. Ako prvá vzniká veža komitátneho hradu na najvyššej kote 571 m nad morom. Vzniká v druhej polovici, respektíve presnejšie asi v poslednej štvrtine 12. storočia. Následne je vybudované veľké opevnenie na hornom hrade, ktoré disponuje plochou 3,5 hektára. To sa udialo na prelome 12. a 13. storočia. Začiatkom 13. storočia bola vybudovaná obrovská kráľovská rezidencia veža na Dolnom hrade. V polovici 13. storočia bolo vybudované opevnenie Dolného hradu, tzv. Spojovacia časť. Následne v druhej polovici, v tretej štvrtine, v druhej polovici 13. storočia vznikajú postupne hradný palác toho Donšovho hradu, v polovici 13. storočia vzniká veža vo východnej línii opevnenia a teraz tu vieme, že absolútne presne, lebo minulý rok sme realizovali obnovu hlavnej vstupnej brány, máme tam lešenie a v archeológii je drevo nad zlatom a vďaka tomu lešeniu sme sa konečne mohli dostať k pôvodným kránom, ktoré sa nachádzajú na úrovni medzi 3. a 4. podlažím. Bolo brány 5 vzoriek a všetky boli presne datované do roku 1251. Čiže vieme presne, že v roku 1251 bolo vybudované prvé dreve, ktoré použili pri výstave tej vežovej hlavnej vstupnej brány Horného hradu. V poslednej dekáde 13. storočia vzniká hradná cisterna, tu tiež vieme veľmi presne datovať, lebo tiež tam boli dreva zachované, a v tom prípade je z jedlového dreva, tam bol posledný prírastok v roku 1294. Na prelome 13. v závere 13. storočia boli vybudované priečné hradby, pred Končovým hradom bola opravená nadstavaná veža komitátneho hradu. A posledná stavebná etapa je z prvých 10 ročí 14. storočia, kedy už zrejme to veľké opevnenie bojov o hrad na začiatku 13. storočia bolo poškodené a okolo tých veží komitátneho hradu veže číslo 2 a vežou východného opevnenia vybudovali priekopy a samostatné valové opevnenia, aby dokázali v prípade útoku chrániť aspoň tieto rezidenčné stavby. Tu vidíme pôdorys Horného hradu a tie všetky sezóny od výskumu Vaška Hanuliaka, ktorý začal v roku 1992 až do roku budúceho,
tu naplánované sondy, ktoré chceme v Budicirovi realizovať, a teda to jedno červené sú značené aj tie plochy, ktoré sa realizovali tento rok, a to sú sondy 3, 4 a 6 pri bráne a priečnej hrade Domčevohradu, na vrcholovej plošine Horného hradu sondy 1, 2 a 5, a preskúmali sme aj interiér tej veže číslo 2, ktorá sa tento rok rekonštruovala, preosiali sme to a máme sme ďalšie nálezy. Stavebne sa obnovovala tento rok časť severnej hradby tzv. Domčovho hradu, kde boli statické poruchy. Takisto sme obnovili časť východnej hradby Horného hradu a ťažisko stavebných prác sa realizovalo na objekte veže číslo 2, ktorá bola kompletne obnovená a naši chlapci vráci ešte na záver urobili aj terénne úpravy, vegetačné čiarky, ktoré to budú chrániť pred tým počasím a celé sa všetky tie plochy sa zatrávili. Tu máme letecký pohľad z dronu na pustý hrad zo začiatku septembra, kde vidíme tie archeologické sondy umiestnené pri vstupnej bráne Domčevohradu, na vrchovej plošine Horného hradu. Veža číslo 2, takisto to, čo sa obnovalo, čiže opäť veža číslo 2, východná hradba časť a časť obdúňa tzv. Domčevho hradu. A tu vidíme tiež ešte práce na obnove veža číslo 2, sondy na vrchovej plošine a opäť. Čo sa týka toho plošného rozsahu, najskôr sme mali v pláne 4 archeologické sondy, čiže to sú tie 1-4, 25 m2, ale keďže zase tým bol dobrý, počasie bolo dobré, dobre sa nám pracovalo, tak sme podľa s krajským pamiatkovým úradom preskúmali aj ďalšie 3 archeologické sondy a celková plocha bola tajme 200 m2, plocha sa tam pohybovala približne 0,5 do 1,7 m. Tu máme obnovenú tú severnú časť opevnenia Domčevohradu. Toto je východná hradba. Vy vidíte, že sú tu zachované pôvodné kapsy pod ráno. Lešenársky, keď stávali tú hradbu, tak postupne si urovávali trámy, ktoré samozrejme potom ako to zrealizovali tú výstavu, tady zrezali. Tu vidíme pohľad znútra na tú východnú hradbu obnovu a tu už je obnovená, že to priestor aj zasypané, zatrávené. Čo sa týka kľúčového objektu tohto ročnej sezóny, a to je veža číslo 2, tá mala rozmer 11x11 m, interiér je rozsiahlý 7x7 m, pre porovnanie tá kráľovská veža na Dolnohrade, tá má 13,3x13,3 m, ale to je fenomenálne, to je stavba, ktorá široko ďaleko nemá náhodný. Bežné rozmery veže v tomto období, v tomto geografickom priestore sú práve tak, ako tá veža číslo 2, že 7x7 m. Zachoval sa tam aj pôvodný vstup, 2 m v hrubom múre v jeho západnej časti a ten bol zrejme na to prelom 15-14 storočia zamurovaný, aby sa zvýšila bezpečnosť. Veža bola skúmaná pod vedením Václava Hamuriaka v roku 1994-1995. Na ten rok 95 rád spomínal, už som mal 15 rokov, ktorého tu sa strávil po výtavisku na pustom rade práve tejto veži. Tento rok teda sme to znova tiež prešli aj detektorom a objavili sme ďalšie zaujímavé archeologické nálezy. Tu vidíme projektovú dokumentáciu od statika Flavivia, Tornita, ktorý navrhol technológiu, ako sa tá veža obnoviť má. Ona bola kedysi rekonštruovaná cementovými malotami a bolo vytvorené korytko, ktoré bola umiestnená zemina, bolo to zatrávnené. Dneska vieme, že tá, na všetko vplýva čas, a vieme, že tá cementová malota nie je najvhodnejšia, čiže teraz komplet už od roku 2009. Sú tu aj murári, ktorí na pustom hrade spolupracujú, tak používame už výlučne vápenaté malty, presne také isté malty, akým to bolo vybudované v stredoveku. Tu sú
chlapci, bráci, ktorí obývajú ten zásypkový, komplet sa to vyčistilo až na jadro toho stredovekového múriva a následne nastúpili murári, ktorí čas preškajovali a vytvorila sa plne premurovaná koruna a až na tú sme my najskôr naviezli vrstvu ilu 30 cm, aby bolo izolované od vody, aby nepresakovala do múrov a netrhala to zime. A na to ešte išla vrstva černozeme. Ďalší pohľad už na finálnu časť, keď to bolo len z hľadiska okolia terénu, upravené, splánirované, zatrávené. Čo sa týka výskumu, my sme začali robiť najskôr taký rez do okolo interiéru, ktorá mala dlhé nálezy a potom, keď sa zrealizovala obnova, tak sme to celé ešte prerozsiali a začistili sme aj ten pôvodný taký maltový prach rámu, ktorého sa vstupovalo do veže. Na vrchovej plošine Horného hradu sme realizovali, ako som už úvodne spomínal, tri archeologické sondy. Ja ale naozaj teraz veľa hovoriť nebudem, to je partita pre kolegu Čierneho, ktorý vám povie, ale zároveň teda aj upozorním, že tie najkrajšie nálezy z tohto ročnej sezóny máte aj vystavené, tak po ukončení prednášky sa môžete nájsť za asistencie Miloša, ktorý vám ho najbližšie povie pozrieť. A takisto pri vstupe máte najnovšie pohľadnice a perspektívy v tom hrade. Nech sa páči, zoberte si koľko sa vám bude páčiť. Na tej vrchovej plošine realizujeme archeologický výskum v roku 2016. Tu práve, kde sa nachádza táto halda, pri hrade východne sme mali prvú sondu a tá bola neskutočne bohatá na archeologické nálezy. To boli sezóny, kedy sme mávali 50 000 nálezov archeologických ročne a aj veľmi vzácnych ako mince, aj falošné mince, špenky a zároveň sme tam našli teda nielen falošné mince, ale aj stopy po falšovaní, boli tam aj razorné pliešky a podobne. A postupne sme preskúmali naše archeologické základne až po tú vežu východnej línii, vrátane tohoto plata, celú plochu v šírke 5 metrov. Keď sme to doskúmali, tak sme otvorili druhý pás, ktorý tiež postupne sektorovou metrodou skúmame. Tieto sondy sú už chudobnejšie ako tie, ktoré boli pri hrade. Súvisí samozrejme s tým, že pri tej hrade boli priamo tie zubové objekty, ktoré sa len dielne, a to je časť nádvoria, ktorá je to, čo vieme vďaka archeologickému výskumu, bola terén upravená do rovných pôch a horné vrstve sa nachádzajú nálezy z vrcholného stredoveku, predovšetkým z druhého polovice 13. storočia, čo je horizont, ktorý je na istom hrade doložený najpočetnejšie. A tej nižšej vrstve, tam je kultúrna vrstva z toho staršieho prehistorického obdobia, z mladšej, z neskorej doby bronzovej. Tam hovoríme o období približne 1000 pred Kristom alebo 3000 rokov dozadu. To úplne najstaršie osídlenie, ktoré my na pustom hrade doložené máme neskora doba kamena, ktoré je 5000 rokov, ale to je na hornom hrade veľmi zriedkavé, naopak na dolnom hrade severnej časti veľmi početné. Hej. Horný hrad naopak je veľmi bohatý na nálezy z doby bronzovej, spolu s tým vrcholným stredovekom, 13. storočí sú to najpočetnejšie zastúpené obdobia. Archeologických som a teraz postupne budete vidieť priebeh, ako sme od júla začali realizovať tých odkryv. No, bola taká výbočná júlová inverzia. Septembrí to máme pravidelný oktobrý čas, ktorý ideme ráno na hrady, ideme na mlaja sedra, ktoré je už 400 metrov nad dnom, a tam chádzame do slnka, ale tu sú hrady malé slnečno. A potom okolo 10.11. to zrazu celé sa zoklíne a ktorú sa ja som môžem rozprávať, ale my si pre tým vetrom rýmy užívame som to zároveň. No a tu vidíme, celé prebiehalo, tu dievčatá dokumentujú nálezy a chlapci, ktorí tam začistujú, vidíte túto chalanov, ako začistujú jednotlivé vrsty predtým, aký zrokumentujú.
vlastne prečítame, preto pri každej tej strane, ako ju preložíme, pri každej dostve, musíme to čo najdôkladnejšie dokumentovať, aby to čítajme potom ďaká našej istnej dokumentácie aj tým ďalším. A tu už vidíme aj kamenné právo, ktoré bolo vládne týmto som. V severnom profile sondy číslo 5, tu vidíte zvrstvenie, možno to geologické, to je takéto anezitové právo, červenkavé tu je horná rostla kultúrna, ale toto tmavé, je také tá sila, časť, ktorá tu zasahuje do toho podložia, tak to je zahlbený objekt v mladšej, respektíve neskorej doby bronzovej. A toto je už situácia po preskúmaní som a potverení úpravy, keď je úprava, kde sme dostali ten terén do takého stavu, aby návštevníci mohli komfortne teda prechádzať. Veľmi zaujímavý bol výskum pri prišej hrade Vlčkovom hradu. Začali sme tam realizovať celom 3 a 4, ale keďže, ako som spomínal, počasie a kvôli prijali a východne sme mali dobre, tak na to preskúmali aj vstupnú bránu do tzv. Vlčkovom hradu. Ja som rád, že to preskúmali, lebo my sme zároveň vlastne pripravovali projektovú dokumentáciu pre žiadosti o grán na budúci rok a tá brána Vlčkovom hradu a časť prišej hrady by sa mala rekonštruovať, takže sme ju predsa tak preskúmali, zorientovali sme sa v tom a už aj projekt sa pripravuje do konca mesiaca sa podľa na ministerstvo kultúry. Tam v sonde 3 bolo, to je tá západnejšia, ktorá má aj mohutnejšiu kultúrnu vrstvu. Vedľa nej sa nachádzala sonda 4 a interiér vstupnej brány sa skúma dvoma sondami, medzi ktorými bol ponechaný kontrolný blok, ktorý zároveň slúžil aj nám ako pracovná rampa, ktorá sme vedeli prechádzať. A tu vidíme začiatok odkryvu aj v sonde 3, aj v sonde 4. Tu je sonda 4, kde sa pomerne plitko nachádzalo kamenné bráno. Tuto skúmali predovšetkým kolegovia z Budapešti a hneď v susedstve v sonde 3 tam zase skúmali práci a naši študenti z slovenských univerzít. Teda tak Google boli z Nitrianskej katedry archeológie, ale aj z iných katedrie a aj z stredoškoláci, ktorí som rád, že vytvorili sme v nich zápalenie a vzťah pustému hradu. Tu práve týto tým stredoškolákov a vysokoškolákov začistili posledné vrstvy pri tom kamennom hrade, kde sa nachádza rozvíjový objekt. A tu je kolega Peter Martinka, ktorý je na Valkonskom krachu, ktorý tento rok mal za úlohu detektorom prehľadávať, dohľadávať všetky vrstvy zmeny, aby nám nič neušlo. Tu vidíme, tu je tá priečná hradba a tu vidíte túto sústavu kamenov, ktoré sú spájane vápenatou maltou, to je základ pod zrubový objekt, ktorý bol zrejme na prelome 13. a 14. storočia pristávaný priečnej hradbe. Priečná hradba sa preskúmala tiež aj po kamenné podložie, ale keďže bola v zlomstatickom stave, nemohli sme si dovoliť podkrbať pod hrabaty, lebo by nás spadla, tak sme takým rezom potom zisťovali tú situáciu, ako formou je zakladaná, čo bol zasa podklad pre statika, aby vedel pre budúci rok, keď by chceme obnovovať, ako správne založiť a naprojektovať tú obnovu budúce ročne. A tu je ten priestor opäť už po úprave terénej pozasypaní. A tu máme pohľad na tej vstupnej brány, teda boli tam dve sondy 6A, 6B. Ako som spomínal medzi nimi po kontrolný blok, vidíme dokumentáciu, teda vždy kreslíme, fotíme, meriame GPS totálnou stanicou. Ale ešte robíme aj ďalšiu dokumentáciu, a to je 3D skenerom a fotogrametriou, ktorá na milimetre presne zdokumentuje tú naozajú situáciu a v absolútnych súradnice, v absolútnych výškach. Tu vidíme vlastne pohľad na Dončov hrad s hradným palácom s cisternou a s kráľom Otojanom tretím posledným akvadovcom a tu práve, keď svietí tú lézom, je s
vstupná brána, ktorá znásobovala obranú schopnosť tejto časti horného hradu. Postupne sa odkryli jednotlivé nálezové situácie. Tá západná časť bola na nálezy chudobnejšia, ale o to zaujímavejšia bola časť východná, kde sme v dvoch tretinách interiéru tejto vstupnej brány našli malotovú podlahu, ktoré sa nachádzali, vidíte tu jednu a tu druhú jamu. Hej, drevo vyhnilo, ale ostali tie negatívy, ktoré sú úplne na černom zemou, čo súviselo zrejme s konštrukciou, ktorá bola umiestnená v interiéri brány počas jej funkcie ako obranného objektu. Na Pustom hrade samozrejme konzultujeme všetky odborné činnosti, máme vytvorenú pracovnú skupinu pre výskumovanú Pustom hradu, kde sa pravidelne stretávame a spoločne plánujeme, čo na Pustom hrade treba ďalšie obnoviť, čo ďalšie treba preskúmať a bude práve architekt Kaša, ktorý predstavuje členov pracovnej skupiny projektu dokumentáciu, ktorou sa budeme ukázať po eurofondy a nachádzame sa práve v tom kľúčovom objekte, ktorý chceme prioritne obnovať čo najskôr, ako je hradný palác na Dučnom hrade, ktorý je mimoriadne cenný a zároveň aj teda má také statické pohľadky, ktoré budeme čo najskôr postavenie. A tu už máme zase pracovnú komisiu pri obnove veže číslo 2 za účasti statika Vladimíra Kohuta, metodika Vita Ošinkovica. Tu je každoročne v auguste realizujeme ešte počas výskumu hlavnú odbornú komisiu za účasti kolegov archeológov zo Slovenska a zahraničia. Robí sa to tak, aby ešte keď nám oni niečo nové poradia, tak aby sme ešte mali priestor to doskúmať počas sezóny, že má sa ani nevoláme záverečná, nazývame hlavnú odbornú komisiu záverečná i potom až keď máme doskúmané kloky, s tou komisiou práve hlavnú dáme, študenti s kreslovou dokumentujú profily, je aj kolega Čierna, študenti, vyzerá od tak, ako keby zvrša nebola, ale tak toto leto bolo také, že nám teda, čo sme boli radi, že sem tam aj zapršalo, bo minulý rok nepršalo, že vôbec, hej, v roky Šekoviča dáži niekedy v závere augusta, čiže ten čas, keď bolo horšie počasie dáži, ktoré sme práve využívali na umývanie, spracovanie archeologických nálezom priamo v teréne, tu sú zase študentky a kolegyňa Mária Kučko umývajú na záverom štriedňa a prírastku a tu sa Kučko katarazuje práve kolega z Budapešti, docent Maxim Mordovín, s ktorým sa veľmi dobre komunikuje, pretože hovorí prímor a píše prímor po slovensky, takže super spolupráca. A preto, aby nám ani jeden nález nevnikol, my naozaj každoročne poctivo preosievame všetky vrstvy zeminy, ktoré obsahujú archeologické nálezy, všetko sa situuje a všetko sa kontroluje detektormi kovov a vďaka tomu aj máme práve koveda Martinka s detektorom a práve preto máme unikátne archeologické nálezy aj tento rok. A ten unikátny prstín, ktorý sa našiel, tiež bol vďaka tomu, že takto metodicky precízne sme to robili a našiel sa posledné vrstve, ktorú posledná vrstva sa dokupávala a ešte sme zvážali, či už necháme tú vrstvu, na ktorej boli kamene položené, alebo ju rozoberieme. Ja som sa rozhodol, že rozoberieme to a rozobrali sme na túto vrstvu. A to sú spoločné fotky, toto je spoločný kolektív drakov a študentov, z Juhového turnusu letné školy podľa archeológie, toto je augustový turnus letné školy archeológie a to sú chalani a vráci posledný oktobrový deň na Pustom hrade, kde sme sa učili s tohtoročnou archeologickou sezónou. Spomínal som už hradný palác, že ho chceme z Eurofondu obnovovať a teraz sme tiež ešte museli robiť opatrenia, aby sme sú tie zachované unikátne dotické objekty ochránili aj túto zimu pred vymrzaním a poškodením, tak sme ich ešte prekryli a to sme aj zatravili
a ja týmto odovzdám slovo Milošovi Čiernemu, ktorý vás prevedie archeologickými nálezmi z Pustého hradu. Potom bude nasledovať kolega Jedna, ktorý vám predstaví tie ďalšie archeologické lokality. A na záver vám ďakujem.